Som Rasto Eket a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hosťom je hovorca strany Smer sociálna demokracia, pán Jan Mažgut. Vítejte u nás v štúdiu. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mažgut, o vás je známe, že kandidujete na župana bratislavského. Takže povedzte hneď na úvod, aká je nálada v bratislavskom kraji? Boli by ste asi prekvapení, hneď na úvod to musím tak povedať. My sme totižto zvolili takú stratégiu, že v rámci celého nášho volebného tímu plus s niektorými ďalšími kandidátmi, ktorí kandidujú do zastupiteľstva samosprávneho kraja, chodíme po celom bratislavskom kraji, po rôznych obciach, mestečkách, dedinkách, častokrát odľahlých. Stretávame sa s ľuďmi, zhovárame sa s nimi. Čo nám v konečnom dôsledku dopomohlo aj k nejakej kryštalizácii a k precizovaniu nášho volebného programu. Ale tá pointa, respektíve to, na čo ste sa pýtali, je v tom, že nálada medzi tými ľuďmi je diametrálne odlišná oproti tomu, čo majú tendenciu niektorí vrcholoví politici, najmä teda z toho pravicového spektra, konkrétne zo strany SAS prezentovať, že Bratislava, respektíve Bratislavský kraj je modrý. Koniec koncov budem tak trošku naražať aj na úvodnú tlačovú besedu aktuálneho župana Juraja Drobu s jeho stranickým šéfom Richardom Sulikom, ktorý napriamo povedal, že oni to proste majú vyhraté a budú pokračovať v nejakej nastavenej práci. No, moment, páni. O tom, aké budú výsledky volieb, sa nerozhoduje v stranických centrálach a už vôbec nie v strane SAS. O výsledkoch volieb a o tom, kto bude nasledujúce 4 roky viesť Bratislavský samosprávny kraj, rozhodujú samotní občania. A tie skúsenosti z priamej komunikácie, s priamými stretnutiami s tými občanmi sú desivé. Doslova desivé. Aj napriek tomu, že súčasný župán mal v podstate k dispozícii 1 rok navyše, pretože tie regionálne voľby, alebo teda tie župné voľby sa posunuli o 1 rok, tak aby to bolo v jednom termíne s komunálnymi voľbami, tak nevyužil ani to. Respektíve, ak mám byť úplne priamy, využil to, ale akurát tak na seba prezentáciu a na osobný marketing. Keď si pozrieme rozloženie priemyslu, firiem, fabrík, tak predsa len ten bratislavský kraj, v rámci Slovenska myslím, tak predsa len ten bratislavský kraj je v určitej výhode. Predsa len tých aj pracovných príležitostí je tu viac, aj teda tých rôznych firiem je tu viac. Myslíte si, že sa to nejako prejavuje, že povedzme, keď to tak ľudovo poviem, že tí ľudia sa tu majú lepšie ako povedzme niekde z Gemera alebo z východu Slovenska? Viete, nie nadarmo sa hovorí, že aj vo Viedni žijú ľudia biední. Rovnako je na tom aj náš bratislavský kraj. Začali ste s tými pracovnými príležitostiami. Áno, to je jedna z možností alebo jedna z príležitostí, ktoré ponúka bratislavský kraj. Je tu množstvo prírodných krás, historických pamiatok, kultúrnych, športové vyžitie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, že ten primárny dôvod, pre ktorý ľudia či už dochádzajú alebo prichádzajú do Bratislavy, dochádzajú v zmysle časti Bratislavského samosprávneho kraja, respektíve prichádzajú z iných častí Slovenska, je presne to, na čo v podstate ten Bratislavský kraj dopláca. Áno, priemysel, podniky, veľkí zamestnávatelia a v konečnom dôsledku aj to mzdové ohodnotenie je trošku inde, ako môže byť vo zvyšku Slovenska. To negatívum, ktoré v tom vidím, je to, že Bratislavský samosprávny kraj má určitú, nazvem to, že demografickú kapacitu. To znamená, je tu určitý počet obyvateľov, ktorí tu majú na základe sčítania nahlásený trvalý pobyt. Platia tu poplatky, respektíve daň z príjmu fyzických osôb, ktorá sa proporcionálne rozdeľuje 70% mesta obce, 30% vyšší územný celok. A z toho potom následne sú financované služby, ktoré či už mesto alebo obec, prípadne samosprávny kraj poskytuje svojim občanom. Ale pozor, my si musíme uvedomiť, že ľudia, ktorí tu majú nahlásený pobyt, trvalý pobyt, tak využívajú tieto služby, ale rovnako tieto služby využívajú aj ľudia, ktorí tu nahlásený trvalý pobyt nemajú. To znamená, že tu neodvádzajú ani dane. A hovorím to vo veľmi vecnom pohľade, rozumiem, alebo vo veľmi vecnom ponímaní. Inak povedané, je
určité penzum služieb, ktoré ten kraj je schopný na základe finančných prostriedkov poskytovať určitému počtu ľudí. Ale ten počet ľudí žijúcich v Bratislave, pracujúcich, dochádzajúcich, je enormne vyšší oproti tým finančným prostriedkom, ktoré má Bratislavský samosprávny kraj k dispozícii na to, aby tieto služby vykonával a poskytoval svojim občanom. Toto je, prepáčte, ale vstupím do toho priamo k téme, že máte nejaký prehľad, že povedzme, koľko tých ľudí tu pracuje, takých, čo ste, ako ste spomenuli, tu nie sú prihlásení? Ja to teraz budem... Nemusí to byť presne. Áno, sú to desiatky tisíc ľudí, veď samotná Bratislava ako mesto má okolo 430-440 tisíc obyvateľov a možno 50% navyše sú tu ľudia, ktorí tu dochádzajú za prácou. Nehovorím, že celých tých 50% je mimo Bratislavského samosprávneho kraja, ale je tu aj pomerná časť ľudí, ktorí dochádzajú mimo Bratislavského samosprávneho kraja. Sú tu na týždeň, na dva, využívajú tie služby a zároveň som chcel povedať aj to B, že v prípade, že sú tu takíto občania Slovenskej republiky, ktorí ale nie sú rezidenti Bratislavského samosprávneho kraja, tak by sme voči ním mohli byť ústretoví a taký motivačný, jednoducho ponúknuť a poskytovať služby aj v rámci kraja pre rezidentov Bratislavského samosprávneho kraja za výrazné úľavy, respektíve za nejaké zľavy. Aby sme tých ľudí, ktorí tu nemajú nahlásený trvalý pobyt a dochádzajú tu, aby boli motivovaní, že si tu ten trvalý pobyt nahlásia. Hovoríme napríklad o prímestskej doprave, hovoríme napríklad o smeti, síce oni daň za smeti, respektíve za odpad si oni platia v rámci svojho bydliska. Ale sú to rôzne stimuly, ako tých ľudí motivovať na to, aby mali záujem nahlásiť si tu trvalý pobyt. Tým pádom by sa tie dane z príjmu fyzických osôb odvádzali tu do Bratislavského samosprávneho kraja, respektíve do obcí a miest. A tým pádom aj tie služby by mohli byť kvalitnejšie. Hovorili ste, že ste pochodili dedinky od veľkých, malých, všelijaké zapadnuté. No takže ako sa obyvatelia Bratislavského kraja pripravujú na zimu? No to je najväčší problém. Je jedno také pekné porekadlo, že lepší vrabec v hrsti ako holub na streche. A ja vám úprimne poviem, a bol som z toho prekvapený až šokovaný, že ten vrabec v hrsti pre tých ľudí sú aktuálne kopy dreva pred ich rodinnými domami. Je to neuveriteľné, že v 21. storočí, a teraz si trošku rýpnem do veľkej parlamentnej politiky, ale je to pre mňa až nepochopiteľné, že v 21. storočí v rámci dosiahnutého nejakého štandardu, ktorý tu máme, tak mi zrazu niekto bude hovoriť na základe vlastného zlyhania, na základe vlastnej neschopnosti, nekompetencie, nevedomosti, nezáujmu riešiť veci, mi bude hovoriť, aby som si znížil teplotu vo svojom obydlí, aby som sa uskromňoval. A v prospech čoho? V prospech toho, že oni sú neschopní a nevedeli vyrokovať to, čo vedeli prípadne vyrokovať iné krajiny. A to hovorím teraz o sebe ako o bežnom človeku, ktorý žije vo svojom byte a snaží sa žiť nejaký život. Ale čo ľudia, ktorí sú na čele obci, ľudia, ktorí sú na čele miest, majú tam kultúrne domy, majú tam obecné úrady, majú domovy sociálnych služieb častokrát v rámci tej svojej obce, majú materské školky. To chceme povedať, že budeme tým deťom temperovať na 17-18 stupňov v materskej škôlke a my si uvedomujeme, čo to znamená, aká záťaž pre zdravotný systém. Však tie deti, veď dajte dieťa do škôlky, a po týždni ho máte doma, lebo soplík, lebo kašel, lebo zapálené hrdlo a tak ďalej a tak ďalej. Veď to sú štandardné také chorobné prejavy alebo choroby, ktoré tie malé deti si predávajú ako vo vláčiku. Jasné. A ešte keď im znížime teplotu, dobre, my možno ušetríme na energiách, ale ten sekundárny efekt je, že zaťažíme zdravotný systém. To si nikto neuvedomuje. A strana B, pokiaľ teda dôjde k takej situácii, že tu budeme tak, ako sme boli pred rokom, rokom a pol, keď bola covidová situácia a zavrela sa krajina a ľudia boli doma. Ja si to osobne neviem predstaviť, že budem doma sedieť na home office. Ja zapnutý počítač, manželka zapnutý počítač, deti na online, dve. Kurica bude musieť celý deň. Takže svieti takisto budeme musieť variť. Takže vlastne náklady, ktoré boli na obciach, sa vlastne presunú na domácnosti. V podstate áno. A dokonca aj s firiem na domácnosti. Presne tak. Na jednej strane tá vláda delegovala niektoré kompetencie na samosprávu,
A v konečnom dôsledku to delegovala na samotného občana, pretože ten bude znášať to bremeno, tú finančnú záťaž, ktorá ho postihne práve tým, že oni neboli schopní postarať sa o to, aby sme mali zabezpečenú adekvátnu cenu za elektrickú energiu, prípadne za plyn. No, ja sa pýtam, koho to je zlyhanie? Veď to je zlyhanie vlády a štátu. Spomenuli ste to znižovanie teploty, povedzme, v školách, v predškolských zariadeniach. Ako toto vnímajú samotní starostovia? Čo oni na to hovoria? Urobia to, alebo proste budú to držať, pokiaľ to pôjde a potom to radšej zavrú? To je presne ten problém, okrem teda ďalších možno troch, štyroch kľúčových oblastí, o ktorých sme sa, a to nie je teraz len s bežnými ľuďmi, my sme sa rozprávali aj so starostami, my sme sa rozprávali aj s primátormi. Hej, práve myslím, že čo hovoria na to starostovia, že teda je pre nich schodné to, že teda znížia na 17 a budú im tam deti mrznúť, alebo teda radšej to budú držať normálne, no a proste keď dôjde, tak dôjde a radšej to zavrú úplne. Tí starostovia sú v absurdnej situácii, pretože už teraz tu máme vykurovacie obdobie. Pán Boh zaplať za pár týchto pekných jesenných dní, ale tí starostovia sú v absurdnej situácii, pretože oni ešte niektorí nemajú obstaranú, respektíve nakúpenú elektrickú energiu. Oni sú povinní nakúpiť si elektrickú energiu na nejaké ďalšie obdobie. Na druhej strane ale nie je to len ich problém. Je to spôsobené aj tým, že poskytovatelia nie sú ochotní zapojiť sa do takýchto súťaží. Toto tu rozprával Michal Kaliňák, ktorý tu bol nedávno, presne ako zo ZMOSu, že presne toto je ten problém, že starostovia aj z iných častí Slovenska chcú nakúpiť, chcú zazmluvniť, ale že nikto to im to nechce dať, lebo nikto nevie. Nikto nevie, aká bude cena a oni keď dajú teraz cenu X, a budú ju musieť za tú cenu X poskytovať tej obci, tak v konečnom dôsledku na to prerobia, pretože tá elektrická energia vystrelí úplne niekde, alebo teda cena elektrickej energie vystúpi úplne niekde do vesmírnych čísel. Tu by možno župa mohla podať pomocnú ruku práve nejakým obciám, prípadne mestám, a mohli by sme sa začať zaoberať tým, že budeme centrálne obstarávať. No, toto som sa chcel spýtať. Myslíte si, že by to bolo príchodnejšie, že robí to centrálne, že povedzme tá župa je silnejšia a má väčšie páky? Určite je to jedna z možností, pretože pokiaľ vy niečo nakupujete centrálne, bez ohľadu na to, či to je elektrická energia, vo všeobecnosti ten centrálny nákup má svoje výhody. Koniec koncov aj ten proces verejného obstarávania môže byť rýchlejší. Župa má určite personálne kapacity na to, aj odborné personálne kapacity na to, aby zabezpečila celý ten priebeh verejného obstarávania a poskytla takúto službu obciam a mestám, ktoré sú teda v tom danom regióne. Čiže centrálne obstarávanie, áno, je jedna z možností, ako potom už následne riešiť nákup elektrickej energie, ale sú to samozrejme tie prvotné riešenia by mali byť na úrovni primátorov a starostov a samotného župana, ktorého pozíciu ja považujem za kľúčovú z hľadiska komunikácie a v podstate aj takého vyjednávania, pretože on je komunikátorom na jednej strane k tým nižším zložkám štátnej správy, čiže starostovia, primátori jednotlivých obcí a miest, a na druhej strane je komunikátorom voči štátnej správe, respektíve voči parlamentnej politike. Veď aktuálny župan Droba, ja neviem teda, ale tých 5 rokov, ktoré tam bol, okrem toho 2,5 roka mal svojich spolustraníkov vo vláde, oni sú tam v podstate ešte stále, tak neurobil pre ten Bratislavský kraj, podľa toho, čo ja teda vnímam od ľudí, s ktorými sa stretávam, tak neurobil pre ten kraj absolútne nič. Okrem nejakého obrovského seba marketingu a seba prezentácie, to pre tých občanov a obyvateľov Bratislavského samosprávneho kraja je pod ten ostrihaný maličkový necht. Poďme sa ešte pozrieť na zdravotnú starostlivosť. Veľa sa hovorí o ambulantných obvodných lekároch, že budú mať problémy, či vôbec prežijú, či budú mať z čoho platiť energie za ambulancie. Takže zisťovali ste určite, aká je situácia tu v Bratislavskom kraji? Ambulantná starostlivosť, respektíve dostupnosť ambulantných lekárov je jedna vec. Dám ju na chvíľku bokom, vrátim sa ku nej. Áno. Vo všeobecnosti poskytovanie zdravotnej a sociálnej starostlivosti, kvalitnej zdravotnej a sociálnej starostlivosti a najmä dostupnej, je veľmi veľký problém v rámci Bratislavského kraja. Konkrétny príklad, rozprávali sme sa s ľuďmi z Pezinka, priamo z mesta, z okresu Pezinok, ktorí nám rozprávali, že majú lekára, ktorý slúži v rámci pohotovosti, pohotovostnej zdravotnej starostlivosti.
od 16. do 22. a hovorím, a po 22. keď sa vám niečo stane, tak akože čo? No tak skúšame volať sanitku, nie vždy nám teda tú sanitku pošlu. Druhá možnosť je, že využijeme vlastné dopravné prostriedky a tretia možnosť je, že sa odvezeme taxikom. Bez ohľadu na to, v akom sú stave. Uh-huh. A čo je pre mňa zaražajúce, je to, že ich vezú, alebo teda vozia do nemocnice na, v Starom meste, na Mickievičovu. Z Pezinka? Z Pezinka. A úplne nepochopiteľné, bez ohľadu na to, či sa bavíme o Pezinku, či sa bavíme o Malackách, či sa bavíme o Častej, o Vyštuku, o ktorékoľvek, o Senci, o ktorékoľvek dedine alebo meste v rámci Bratislavského samosprávneho kraja. V prípade, že máte dieťa a potrebujete urgentnú zdravotnú starostlivosť, to znamená, alebo teda urgentný prípad a potrebujete to dieťa dostať na pohotovosť, no tak nech sa páči, z ktoréhokoľvek kúta nášho krásneho malebného kraja môžete akurát tak sadnúť do auta a odviesť sa hore na Kramare. To je jediná dostupná detská pohotovosť v rámci celého Bratislavského kraja. V rámci celého Bratislavského kraja. A keď už sa bavíme aj o tej ambulantnej zdravotnej starostlivosti, áno, ja si uvedomujem situáciu, že v dnešnej dobe je to viac ako 2000 lekárov, ktorí už podali výpovede, alebo teda podávajú výpovede. Hrozí obdobný stav aj pokiaľ ide o zdravotné sestry. A ďalšia vec, neodlúčiteľná od tohto, je stav zdravotníckych zariadení. Župa má aktuálne k dispozícii alebo v správe jednu polikliniku a rieši sa, možno nejaké 2-3 týždne, rieši sa poliklinika na Tehelnej ulici, ktorá teda nie je v správe župy, ale práve naopak mohla by byť v správe župy. Čiže aj napriek tomu, že tu máme alarmujúci nedostatok lekárov, hrozí alarmujúci nedostatok zdravotných sestier, ešte sa aj má zrušiť v podstate spádová poliklinika na Tehelnej pre 20 000 ľudí. Viete, čo to je? Tak dosť, čo nemáme lekárov, tak my ešte aj ohrozíme 20 000 ľudí, ktorým nebudeme schopní poskytnúť zdravotnú starostlivosť. Kam tí ľudia pôjdu? Do ktorej nemocnice? Malo byť v eminentnom záujme župy, v eminentnom záujme župy, a hovorím to tak, ako to aj myslím, aby túto polikliniku mala záujem odkúpiť a prevádzkovala ju v rámci vlastnej režie, v rámci vlastných nákladov. Tu dokonca nastala taká situácia, že župa mala túto možnosť v minulosti, ale jednoducho nie. Odmietli, nepotrebujeme, nemáme záujem. No a ešte sa vraťme k tým obvodným lekárom, tým klasickým obvoďakom v jednotlivých dedinkách, mestečkách. Ano. Ty sú na tom ako tu? Samozrejme, je to jednak tá energetická kríza. Pozrite sa, ťažko paušalizovať a generalizovať, že v akých priestoroch sedia, to znamená, že pokiaľ sú to... Nejaké... Ja myslím, že skôr po tej ekonomickej stránke, lebo z iných častí Slovenska prichádzajú teda volania o pomoc, že proste ak prídu, už čo im chodia predávky za energiu a tak za ambulancie, že proste to nemajú šancu utiahnuť, že proste keď zaplatí sestru, keď proste zaplatí energie, tak on proste nemôže znížiť si teplotu v ambulancii na 14 stupňov. Ako a vyšetrovať tam chorých ľudí v kabátoch oblečených. Počul som aj takúto absurditu, trošku odbočím, nebudem menovať ani zariadenie, ani oddelenie, respektíve oddelenie by som aj mohol. Na ARO dostali v jednom zariadení taký prípis, že 17, maximálne 18 stupňov. No, ľutujem už teraz tých pacientov, ktorí sú odkazaní byť v tom zariadení. No, každopádne. Všetko je to o komunikácii, o možnosti a schopnosti riešiť tieto problémy a hlavne o nejakej motivácii pre tých ľudí. To znamená, že ty, keď máš vynaložiť enormné náklady na prevádzku, tak ti to nejakým spôsobom kompenzujem. V prípade toho nedostatku lekárov, veď aké skvetné reči tu každý vedie o nájomnom bývaní. U Borisa Kollára sú zatiaľ iba na billboardoch a pokiaľ ide o župu, myslím si, že ani len na papieri nie sú. Veď to nie je jednoduché vybaviť stavebné povolenie, zmeniť územný plán a tak ďalej a tak ďalej. Proste pripraviť všetky tie procesy. V neposlednom rade samozrejme aj verejné obstarávanie na to, aby sa tie nájomné byty mohli stavať. Ja nemám ani vedomosť, ani informáciu o tom, že by sa niečo takéto pripravovalo, nedaj Bože, realizovalo. To je proces, ktorý trvá pomerne dosť dlho na to, aby sa následne mohol začať realizovať. Čiže koľko tých pozemkov a parciel pripravil župa na to, aby sa tu začali stavať nájomné byty. A to môže byť jedna z možností, ako motivovať tých lekárov, či už
prísť do Bratislavského kraja, respektíve zostať tu, lebo Bratislavský kraj to nie je len Bratislava. No jasné. To nie je len hlavné mesto, kde si každý myslí, že aký tu je skvelý život, koľko tu tí ľudia zarobia. Dobre, zárobok je jedna vec, druhá vec je, koľko reálne tí ľudia majú. Tak aj tie výdavky sú vyššie, presne, samozrejme. Tak. Jednak výdavky a jednak, a tu trošku zabrdnem aj do nejakej finančnej gramotnosti, respektíve do vzdelávania ako takého a z hľadiska vzdelávania do finančnej gramotnosti, že ako tí ľudia sú schopní si udržať tie finančné prostriedky. Hej, lebo ako tá hospodárnosť je vždy veľmi dôležitá. Čiže vrátim sa k tým ambulantným, respektíve obvodným lekárom, ktorí sú v rámci kraja. No jednoznačne mala by tam byť župa ten komunikátor k vláde, smerom k vláde, ktorá teda ešte raz zapričinila to, tak sa má postarať. Má to nejakým spôsobom kompenzovať. Myslíte si, že vláda, tak ako to bolo počas covidu a prehodila to bremeno a tú zodpovednosť na samosprávy, že už bolo 100% všetko kompenzované? No podľa informácií, čo tu aj iní rozprávali, tak nie. No. A toto vyzerá takisto. A jednoducho tomuto tá župa by sa mala postaviť. No len keď vy ste z rovnakej partaje a niekto vám tam povie, podlepka vás po pleci a povie, že nechaj tak, však nejako bolo, nejako bude. No to nemôže takto fungovať. Nejako bolo, ale nemôže tak byť. Ja sa ešte vrátim k tým nájomným bytom. Nemyslíte si, že by to celé bolo rýchlejšie, priechodnejšie a efektívnejšie, keby tie župy si, alebo aj konkrétne samosprávy si tú stavbu riešili, tak povedať, vo vlastnej réžii? Veď kopu dedín má vlastné murárske partie napríklad, ktoré by sa dali využiť na výstavbu povedzme niektorých vecí, alebo ich zapojiť do nejakých prípravných prác, že by vlastne tí ľudia aj mali prácu, zarobili by si a vlastne župa by ušetrila peniaze. Nemusela by to robiť nejaká veľká developerská spoločnosť a tie peniaze by vlastne aj zostávali v tej župe priamo. Rozumiem, naražete na nejaký taký regionálny faktor, ak to tak môžem nazvať, lebo na jednej strane máte zákon o verejnom obstarávaní, ktorý vám niečo definuje. Nemyslel som ani to obstarávanie, ale ako to, už v tom malom, že už keby sa to rozmenilo na drobné a povedzme, že nejaká dedinka, lebo ono tie nájomné byty sa stávali aj predtým. Ja som tiež pochodil x dedín po Slovensku a viem, že šikovní starostovia majú v tých dedinách nájomné byty postavené už dávno pred projektom Borisa Kollára a postavili si ich v rámci takýchto svojich firmičiek, v rámci svojej dediny. Mm-hmm. A majú ich. Ako je to, samozrejme, je to jedna z možností zapojiť ten regionálny potenciál, ktorý tu je, či už sú to stavebné firmy, či sú to nejaké iné ďalšie práce, ktoré sa dajú v rámci tohto celého projektu a procesu využiť. Určite to je možnosť. Preto hovorím, že máte tu zákon o verejnom obstarávaní. Ten dokonca takúto možnosť ponúka. Nie je to nič protizákonné, keď vy využijete ten svoje regionálny síly. Potenciál. Presne tak, svoje síly a regionálny potenciál. Samozrejme, nesmie to byť na úkor znevýhodňovania ostatných, ale určitou parciálnou časťou vy môžete takúto nejakú skupinu pracovníkov, či už sú to odborníci, či sú to nejaké pomocné práce, môžete ich samozrejme využiť. Pán Mažgut, pomaly sa blížime k záveru, takže skúste, teraz sme chvíľku pred voľbami, takže skúste tak na záver taký odkaz pre voličov. Ja to budem hovoriť zo svojej skúsenosti. Tak ako som spomínal, prešiel som si veľký kus nášho krásneho kraja a nerad by som bol, keby sa ľudia nechali oklamať vôňou asfaltu, ktorá bohužiaľ len v predvolebnom období pripomína nejaké blížiace sa obdobie volieb, aby možno nenaleteli nejakým prázdnym sľubom, heslám a pekným tváram na billboardoch. My sme spracovali program, ktorý má síce 10 bodov, sú to ale tie oblasti, na ktoré ľudia aj najviac reagujú a na ktoré najviac reflektujú, ktoré nám tí ľudia potvrdili, že sú to skutočne tie problémy, s ktorými sa oni v rámci toho každodenného života potýkajú. A jednoducho nech sa ľudia rozhodnú správne, aby sme tu nesedeli možno po 4 rokoch, ak sa podarí, a nehovorili si, že tak skončili ste tak ako župan Droba, ktorý mimochodom v predchádzajúcich rokoch chváli sa strašnou výstavbou ciest a v predchádzajúcich rokoch, keď si to pozriete vo verejne dostupných dokumentoch, Bratislavský samosprávny kraj mal k dispozícii 510 km ciest. Akurát v roku 2022 je to 512, čiže
za tie 2 km ciest mu patrí takmer až standing ovation. Ešte raz, ja by som bol veľmi rád, keby sa mi podarilo všetky tie body programu, ktorý je reálny, realistický a splniteľný, aby sa mi ich podarilo naplniť. V zmysle môjho hesla, s ktorým som išiel aj do týchto volieb, aby občania nášho kraja boli spokojní a samotný kraj bol prosperujúci. Mojím dnešným hosťom bol pán Jan Mažgut. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A opäť sme sa rozprávali bez cenzúry.